byli farnější, že by si tam byli tam prezkevky, že by si užili, že by zašli do nejakého verejného domu, na čo došli, ne, dáte ceny, všetko drahé, ne, a čo v desátém patrí 5 frankov, ktorý dová cena tam si viedú do toho desátého patra, vejdú tam, tam ohromný sárak toto, a tam ide Černoch, zná všetku a rozhazuje piliny. A to je stryk, že a ženy kde sú, kde to idú, že do tej ženy, tady je samozvá.